27 cars, 27 BMW 7 Series will be the contribution of the BMW Group. Skupina BMW poskytne príspevok, ktorý tvorí 27 vozidiel BMW 37. The BMW 7 Series is nowadays worldwide and also in Slovakia the leading car in the premium segment of limousines and also a kind of benchmark in car automotive technology and comfort. Stretnutie ministrov obrany členských krajín Severoatlantickej aliancie je za posledné roky najvýznamnejšie diplomatické podujatie, ktoré sa odohrá na území Slovenskej republiky a v Bratislave. Preto sa treba samozrejme náležite pripraviť. Chcem sa veľmi pekne poďakovať BMW Group za iniciatívu, za poskytnutie pomoci. Máme veľmi radi takéto iniciatívy, hlavne v čase krízy, keď je to pre nás naozaj bez nárokov na náklady, bez nárokov na akékoľvek platby a preto je to výborným spojením toho, že my ušetríme a zároveň BMW sa môže dobre prezentovať, preto si myslím, že sa chcem ešte raz za túto aktivitu veľmi pekne poďakovať. Verím, že ich v pôvodnom stave aj vrátime nepoškodené. Budeme sa o to veľmi snažiť a verím, že splňa predovšetkým ten účel, aby všetci účastníci sa mohli bezpečne dopraviť na miesto rokovania a toto stretnutie ministrov členských krajín Severoatlantickej aliancie bude práve jedným z významných medzníkov práve v diplomatickej histórii Bratislavy.